V Hlohovskej športovej hale sa opäť po 2 rokoch znášali lietajúce taniere. Tretí ročník halových majstrovstiev Slovenska v Ultimate Frisbee rozpútal koncom januára boj o prvenstvo medzi 12 klubmi. Prvýkrát sa na domácej pôde mohli Hlohovčania s týmto športom zoznámiť v roku 2010. Tohtoročné majstrovstvá trvali 2 dní a veru bolo sa na čo pozerať. Podarilo sa vám presadiť na medzinárodnej pôde a s akými výsledkami? Podarilo sa nám presadiť. Náš tým Mental Discourse vlastne je jediný slovenský tým, ktorý vyhral Ligu CELT, vlastne Stredoeurópska liga. A máme aj plán na túto sezónu, takže sa tešíme. Čo robíte preto, aby ste sa zdokonalovali? Frisbee ako zabavka je výborné, ale už keď sa to hrá na súťažnej úrovni, je to komplexný šport. Trénujeme, chodíme do posilovne, máme kondičné tréningy, aj ako technicko-taktické. A samozrejme turnaje, to je najviac tiež. A čo zranenia? Zranenia sú, snažíme sa im predchádzať a občas to príde, no a potom prichádza tá rekonvalescencia, ale ja dúfam, že už tento rok to bude menej ako minulý rok. Minulý rok toho bolo dosť, no. Ako by ste porovnali úroveň tohto športu tu na Slovensku a na medzinárodnej úrovni? Tak úroveň u nás rastie, keď pomaličky, ale rastie, čo je výborný ako pre nás taký nejaký spätná väzba. Samozrejme výborné krajiny sú v Európe, Anglicko, Švédsko, Švajčiari sú veľmi dobrí. Čo sa týka medzinárodnej úrovne, máme elitný tým Morho, čo je chlapčenský, a ladies, čo je devčenský, a tieto týmy bojujú o majstrovstvá Európy každý rok. Tým Morho minulý rok prvýkrát postúpil v histórii na majstrovstvá Európy, takže to bol veľký úspech. Tento druh kolektívneho športu je pomerne mladý na Slovensku. Kam siahajú jeho počiatky? No, na Slovensku počiatky siahajú niekedy do konca 90. rokov, keď prvýkrát zo pár nadšencov v Bratislave začalo hrávať pravidelne, plus keď sa pridalo zo pár cudzincov, ktorí dlhodobo žili na Slovensku, tak nastal pomerne veľký rozmach toho športu vôbec, najmä v Bratislave a v jeho okolí. A momentálne je najviac hráčov okrem Bratislavy, hlavne v oblasti okolo Trnavy, v Banskej Bystrici, v Košiciach a hlavne na juhu Slovenska, keby takého hľadiska. Tento šport je pre ženy veľmi atraktívny, pretože to je jeden z mála športov, kde sa môžu ženy porovnávať s mužmi. Myslím si, že neexistuje žiaden ďalší kolektívny šport na medzinárodnej úrovni, v ktorom by takéto niečo bolo možné. V Ultimate existuje niekoľko divízií, v ktorých sa dá súťažiť. Jedna z nich je súťaž Open, ktorá momentálne prebieha na tomto hlohoveckom turnaji. Potom druhá tá divízia sú ženy, čiste ženská divízia, alebo môže sa súťažiť v divízii Mix. V divízii Mix hrávajú priamo 4 muži a 3 ženy v jednom týme proti opačnému týmu rovnakého zloženia. V divízii Open, čo je veľmi zaujímavé, môžu štartovať muži a ženy bez rozdielu. To znamená, že normálne na vrcholových podujatiach štartujú len muži, ale keďže u nás ešte nie je úplne rozvinutý, takže často startujú v tej divízii Open aj ženy. Takže tie ženy, ktoré vidíme tu, si zaslúžia obrovský rešpekt, lebo často hrajú proti mužom. Takže myslím, že aj Hlohovecká hala pred 2 rokmi pomohla nášmu rozvoju. Tretí ročník športového podujatia spestrili medzizápasové aktivity, ktorých sa zúčastnili i deti z Hlohovskej materskej školy. Medzi diskové športy patrí aj disc golf a slovenským unikátom je disc golfová škôlka priamo v Hlohovci, ktorá posúva tento šport úplne medzi naozaj najmladších. Disc golf na Slovensku iba rastie, ale v posledných 2 rokoch nastal veľký rast hlavne ohľadom zabezpečenia disc golfu, kde sa rastú nové ihriska. No a veľkým plánom slovenského disc golfu na tento rok je vytvorenie pevného disc golfového ihriska v Hlohovci.
Ako ste sa vlastne dostali k tomuto športu? K tomuto krásnemu športu som sa dostala prostredníctvom vlastného syna, ktorý hrá frisbee, ale zvolila som tú menej náročnú formu práve preto, že deti sú vo vývine, bála som sa o rizika, ale nebanujem, pretože disc golf je úžasná hra spojená s prírodou, spája deti s prírodou, rozvíja ich osobnosť a celý rast organizmu, celé telo. Ako to prijali deti, ako to vnímajú? No, zo začiatku nevedeli, čo ich čaká, lebo slovo disc golf u nich nevyvolávalo vlastne žiadne predstavy, ale keď sme sa začali pomalinky zapodievať so športom a pochopili, že vlastne budú naozaj slobodní a voľní, že budú môcť lietať ako taniere, tak sú úžasní. Dokonca veľkú podporu cítim od rodičov aj od pani riaditeľky našej materskej školy. Halové majstrovstvá Slovenska už po tretíkrát vyhral tým Mental Discorders, keď vo finále porazil bratislavských Outsitterov. Cena Spirit of the Game patrila týmu Scorpions.